Festival rozhlasovej hry. To najlepšie z rozhlasovej dramatickej tvorby. Za každý krok tvoj mnou zakázaný smrťou umreš. Nenechajte si uísť to najlepšie z našej novej rozhlasovej dramatickej tvorby. No čo tak pozeráte? Len choďte ďalej. My sa vám nič nestane. RTVS vás pozýva na Festival rozhlasovej hry v Trnave 10. až 12. júna 2019. Viac sa dozviete na webe frh.rtvs.sk.